Jaklovce, momentálne sa nachádzam na východnom Slovensku a chcem vás všetkých pozvať v piatok do Endorfín klubu, kde s Markom Mazákom odpalíme totálne veľkú žurku a ak mnohí ma sledujete, viete, že práve v tomto priestore v bývalom som odpalil žurku s Dimitri Vegas a Like Mike a samozrejme ich žurku, keď oni neprišli a tento set má nenormálne veľa prepočutí, takže o to viac sa teším, pretože v novom priestore s novými majiteľmi a čo som počul so super ľuďmi, v piatok odpalíme elektronickú EKG žurku, takže počujeme sa v piatok Endorfíne v Jaklovciach aj s Markom Mazákom. Ahoj. Pumping gas.